Ani pádom. Koľko si tam mal sekeru? A tuším. 6 eur? 6 eur, nejak. Baranček. Ja som čakal, keď už plače na tú karotkovú skrinu. Žíkej mi. Povedz mi, čo je na tomto smiešné vlastne. Ja viem, to je doplaču, ale... No tak teda, to je práve kultovne a začni rodiť slzy. A F-ko, F-ko, to červené svetielko, čo znamená? No a teraz... Že si live. Kamarát práčka. No? To si pustíme. Dneska budeš na Markíze. Ja? Akože ja, hej. Povedz, mamu nech pozera. Budeš populárny. Čo, mamo si už zvykla na mňa. Chvála Bohu, po toľkých rokoch. A to ešte s bubáčikom, keď sa začneme hrať, no. To, mama ani... Aj minule sa jeden taký dal s bubáčikom, len to bola sučka a teraz mu 2 roky hrozia. Že neviem, kto má viacej rozumu, či ten pes, alebo ja. Tak ja to pozerám, to je Tak hráčky. som na rovnakú onu. Ako sa volá ten pes? Dinguško. Ja, jo, vej. Ale keď... Tiež neviem, či to nie je sučka volá. Taká kamufláža. Bubáčik, synáčik. Kedy mu nájdeš nejakú? No, chudáka, on nemáš celý báte. Či keď musí hlasovať, či ako nemusí, tak... Teraz chodí ešte do školy a už potom môže, keď už... Teraz by si ho mohla pustiť po jedine. No, Tak koľkokrát, keď k nemu prídem otvoriť bráničku, a už ide. Hlasov s motikou nahľadom. Tak a čo, o šteniatka sa bude kto starať, ja? však to je ostanú u susedov. Ty máš psa, ty nemáš sučku. Teraz si sa prezradil, že máš sučku. No, vidíš to? Ozaj. No to hádam. A voláš ju Dinguško. A to chceš povedať, že tá suka by bola taká kurva, že by mu ich ani nedala domov? Ja, takto. A to by bolo teda pekné, ale svinstvo. Aspoň na víkend a potom zase Tak naspäť. Robíňa si pozeral správy? Nie. Práve to bolo. Ten bojovník. To ten tú sučku doma nadúval? No, kamera. Tiež? Neviem. Dinguška. To bol tiež voľaký pacient. A ten mal vypité. No však ty celý vypité. To 2 roky mu Piva, slivovica. To ste hovorili čo? 2 roky mu hrozia? No, že 2 roky. Na to, že... No, No ty kokos. no ako kokotina, To nie? by musel dávať pozor. Že už si musíš dávať pozor. To ťa nevideli. Nadúval preto ako malu. Však to asi o to ide. Hlavne, presne, že? Laco nemá deti. Keby ho nikto nevidel, tak každému to majú uriči. Nie? Ona to Si mala vidieť. nadúva aj kozu, aj ovcu, aj prasa, aj neviem čo. Neviem. Efa kamera. To nie je to. Á, kurňa, je zábava. Tak ale už by si to mohol aj pustiť, aby sme to ešte stihli bolo čo pozrieť z toho. Čože však si nepamätáš, čo sme tu robili. Už sme len vyprávali. Také... Čo robíme vždycky. Ja to, či oni, Féro, potom ti to nápalil na miesto hobita. No, tak keď pustím žene, tak si pomyslím, no zbohol si tam. Možno ešte nevolala dneska? Ja som jej už, počkaj, však áno, ja som jej volal, no. Ešte, Čo si nepovedal, že vyplašený? že nebude vyplakať, no. Ale nemusíš aj domov Je optimistická, že... Čo bude Možno zajtra? bude zajtra. Zajtra určite nebude. Však ale nech si bude možno, že myslí, nedeľu. nech si myslí, no. Lebo sobotu a nedelu nerobia banka. Alebo jej poviem, mala si pravdu, bude v sobotu, ale na tú ďalšiu. To jej nepovieš. Ja nie. Už skolabovala. A koľkože je hodín? No ne, no pusti mi, nech si to pozriem. Už nenatáčaj.